Ne, ne, to je hrozné. Hrozné. Vyzeráš hrozne ženský. Obrovský kozy. Taký nejaký bežne dostupný materský ksicht. Nemáme bežne materský dostupný ksicht. Týkajú ti biologické hodiny. Je to na tebe hrozne, ale hrozne vidno. Myslím si, že keď si ťa narazí nejaký bohatý futbalista, tak mu s radosťou budeš rodiť malých futbalistov niekde v Istanbule alebo v Kazani. Netýkajú. Chcem sa presadiť v modelingu a to, že sa nechá každá modelka zbaliť futbalistom z tureckej alebo ruskej ligy, to je nonsens. Musíš byť viac androgynná. Čo je to androgynná? Ty veľmi dobre vieš, čo je to androgynná. Aj to, že si blbá, tak blbo hráš. Použila si slovo nonsens. A okrem toho som si ťa našiel v databáze Univerzity Komenského, odbor sociológia. Fuj, a toto je hrozné. To je hrozné. Máš to stvoriť. Fuj, nechcem to vidieť. Aspik. Mne sa chce grcať. Vôbec. No, a ty si svine na prvý pohľad. Myslím si, že tebe sa bude v modelingu dáriť. Ale okrem toho sa tu v poslednej dobe často spomína slovo etika, ak ti to niečo hovorí. A ľudia tuto z agentúry sú na teba dosť nahnevaní, že natáčaš grcajúce kolegyne. Takže dúfaj. Dúfaj, že dnes predvedieš zázrak. Alebo dúfaj, že si všimnú túto kolegyňu, ktorá má zadok ako kombajn. Dievčatá, dobre, držím vám palce. Tuj, tuj, tuj. Musím ísť na záchod. Ty čo si mala, decko? Vydrž. Čo ma nepustíš? Prosím vás, ja viem, že vy nechodíte na záchod, ale Alena je človek. Rýchlo. Čo pozeráš? A viem, ty ani nekakáš. To mu veľa, že nekakám. Víš čo, ale keď ťa vidím, tak mi už aj krúti.